Takže som tu znova. Keďže mám neregistrovaný bandicam, natáčam to cesto, tak maximálne môžem natáčať 10 minút. Tak toto je tak druhá časť. Toto je sekačka na trávu. Toto sú tie vlečky, to som vám ukazoval, to je vlek na Tatru. Toto je ten kultivátor, to ste videli. No tuto. Tu mám tie balíkovače, potom zberač na guľaté balíky, vlečka účinné, lebo tie guľaté balíky sa veľmi ťažko zbierajú. Tu mám váhy a tu už je vlečka na tých 48 balíkov. Tu mám potom na kamión vlečku a ešte nejaké vlečky, také obyčajné. Tu zase sú tie traktory, to už vám teraz idem všetko ukázať. Musíme si to no, kombajny sa zrazili, nechám ich v tom. No, a sme tu. Takže tu je malá ukážka mojich strojov, tak sa môžete na ne pozrieť takto. Je to slušné, ja aspoň si ja myslím, že je to slušné. Tu je tá vlečka a ideme to ukazovať a zároveň to budem aj predávať, lebo nechce sa mi to stále s tým klikať. Tak vidíte, to je klasický vozík. Prednú lyžicu mám ju v modoch, ale nechce sa mi ju tu kupovať, tak je to úplne klasické. Predám ho. Už to bude. Potom traktor Ursus. Ako mne sa moc nepáči, ale je tiež taký klasický, možno ho majú ho takí, čo ja viem, drevorúbači, čo ťahajú s nimi drevo, stromy. Takže je to taký, není ani moc silný, tak. Ale ak by ho niekto chcel, tak stačí, keď mi pošlete na Skype. Keď mi na Skype pošlete, no ja vám dám do popisu môj Skype a tam mi môžete písať. Potom toto auto je dobre, ale štartovanie má problém, počúvajte. Teraz to zhaslo a musí znova. Teraz by mal nakopnúť. No. Vidíte, no. Pohni sa už. No. Asi sa pokazil. No, už sa rozbehol a ja som vystúpil, no. Nevadí, predáme to cadiaľto. No, toto, prepáčte. Majetek. Tuto je, preskočil som ho, tento predáme. Potom tento traktor, toto je poriadne, už také z tých profesionálnejších traktorov. Je to parádne podľa mňa ten traktor, ale ja ho nenosím, lebo teraz hrám takú skromnejšiu verziu. Neviem čím, ale niečím by sa mali vysúvať kolesa. No, to je turbo, to sa zapína sedmičkou. Potom počkajte, ja na to prídem, no. Vidíte, môžete si dať po 2 kolesa, takže je to taký už traktor lepší. Kolesa sa pridávajú 8 a 9. Takže je to mašina, podľa mňa. To predáme. Tu je vlečka, to je náš tuning traktor. Budem sa snažiť to stihnúť všetko v tejto verzii. No je to taký, tiež svieti mu spot a nie osmičkou. Počkajte sekundu. No, tiež sa tu dajú 2 kolesa, je to riadne, mašina proste. To tiež ideme predať. Budem to predávať radšej tu, nechce sa mi tam chodiť.
Potom ďalší John Deere, typický nový John Deere, vidíte, fajný výkon, proste ide to, ak by mal niekto záujem, tak by som mu nejaké linky poslal aj na iný John Deere, ak by to niekto nevedel stiahovať. To je John Deere, predáme, no kde to som, tu je to JCB traktor, to proste to je dielo, to riadne, ale riadne to lieta. Takže si tam radšej dajte závažie. Je to paráda. Silný traktor. Takže tam už to je taký ten profesionálnejší, tam už môžete zapnúť všetko. Potom toto auto, také klasické. Štartuje celkom v pohode a ide celkom dobre. Také, ale moc sa mi nepáči, ale ak by sa vám páčilo, tak stačí napísať, alebo si ho po prípade stiahnete sami. Toto je ten Lamborghini, je to tiež už stroj a je to tiež stroj, paráda, proste ide to. Ten tiež predáme a posledný, no je tam viac modov, ale už niektoré ste videli. Posledný je toto, to je taká sekačka na trávu. Toto to seká a vzadu to hneď aj zbiera, takže je to celkom dobre. S tým nakrmíte z krávičky všetko hneď. Predáme ho. A tu zostala nám tu táto vlečka, takže ja chodím s mojím Zetorom. Najviac sa mi páči tento za 125 000. Tu je. Uvidíme, či tam bude treba závažie, ale asi hej, tak si tam hneď nejaké kúpim. Toto sa mi páči. Tak, cúvneme. No, odpojil som vlečku. Takže to je takto. Je tu 48 balíkov, takže je to taký luxus, by som povedal. Je tam aj vlečka v hre, ale tá nenaberie 48 balíkov, ale počítam sa mi zdá, že som tam čítal nejakých 18 asi, ale možno sa mýlim. A do tejto vojde 48. Je to už taká profesionálna vlečka, z toho to už urobíte všetko. Idem vám skúsiť, ak stihnem v tomto videu ešte niečo zbalíkovať. No nie zbalíkovať, ale pozbierať. Uvidíme. Tento traktor ide asi takou 50-kou, to je taký priemer. A tu už môžete vidieť to, čo ma teraz živí. Sú to veterné elektrárne. Nezarába to toľko ako včelie úle. Ale práve preto som si to kúpil, lebo to zarába to menej. Keby som stále mal tie včely, tak by som mal nejakých, čo ja viem, počítam nejakých 500 miliónov už za tú hru, čo to hrám. Potom cheat na peniaze možno nejaký je, ale ja si ho nesťahujem, lebo stačí prepísať stačí prepísať jedno číslo v takých, čo ja viem, v takom priečinku. Ak by o to mal niekto záujem, tak stačí, keď mi na ten Skype napíšete. Ja by som vám to tam povysvetľoval už potom na Skype. Ale aj tak myslím, že to vôbec není potrebné, pretože tie včely zarábajú dosť. No už sme tu. Idem týmto kopčekom a je to. Vnútra vyzerá asi tak. Vlečka je veľká. Svetla svietia. A má to pohľad aj spredu. Takýto. Tak to je ďalšia výhoda. A ideme začať balíkovať. Sa mi zdá, že operačný poloha. Čím sa to otvára? Prečo to neviem? Takto. Bčkom. Prišiel som na to. Takže ideme a zbierame a ono to samo hneď pozbiera. Skúsim ho naplniť celú, aj keď neviem, či to stihnem v tomto videi. V každom prípade, no super, no zbiera to. Dobre, vode tu ešte, ako som vravel, 48 balíkov. Tieto traktory mohol by som